že náš urbársky spolok vypisuje voľby hájnikov. A to Jenio na Kotár, Jenio na Starie Vinice a Jenio na Pustú Horu. Prihlásiť sa môže každý bezúhonný občan, keď nekradne a má viac ako 40 rokov. Voľby sa budú konať v krčme spolu, v nedelu poletania. Týmto vás náš urbársky spolok pozýva, aby ste sa zišli v čím najväčšom počte. Nakoniec ostala len Pustá Hora. No, veď to. A sem sa prihlásil Emil Bajanov a Paľo Biháru. Kto je za Emila? Toto je za Emila. Je za to, že koľko máš. A kto je za Paľa? Lebo za to. Jeden. Nemôže dvíhať za seba. To neplatí. To neplatí. Tak na Pustej Hore sa stáva hajnikom Emil Bajanov. Dobre, dobre. A ty onaký hajnici predstúte a zložíte túto prísahu. Opakujte za mňou. My, noví hajnici, miesto prísažne prehlasujeme, že budeme na vaše majetky, poctivo merkovať a svoju službu dobre vykonávať. Tak prisaháme. A za druhú, za čo dojnáme, že ako odmenu dostanete metu z Božia za každý hol. A toto si vyberiete na jeseň po Mikorovi. A za tretvo, či ju tu všetkým prítomným popadníte odnováč. A punktum.